Raný exorcizmus so svätým Michalom Archanielom. V mene trojediného Boha, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, utekajte, zlí duchovia, z tohto miesta, nepozerajte sa, nepočúvajte, neničte a nespôsobujte zmetok v našej práci a našich plánoch, ktoré podriadujeme Božím spásným zámerom. Náš Boh je náš Pán a prikazuje vám, odíďte a viac sa sem nevracajte. Amen. Bože, náš najvyšší Pán, tvojou božskou mocou učiň, aby sme sa pre našich nepriateľov stali neviditeľnými. Svätý Michal Archaniel, ktorý si spolu s anielmi v nebi premohol satana, pomôž nám zvíťaziť nad ním na zemi. Amen.